Neviem, či ste zaregistrovali, ale pápež František veľmi rád rozpráva vtipy a špecializuje sa na vtipy o svokrách. Neviem, či je vám to známe. Nie, nie. A on dokonca do jedného vtipu zakomponoval aj sám seba. Rozprával ten vtip a ten vtip bol založený na tom, že bol som v zoologickej záhrade sa pozrieť na zvieratá, tak chodím od výbehu k výbehu a naraz jeden mladý muž beží ku mne, oči vytreštené a Svätý Otec, pomôžte. A ja sa opýtam, čo sa stalo? Moja svokra padla do výbehu medzi krokodíly. A Svätý Otec hovoril, no ja som sa ho spýtal, no a čo synu odo mňa očakávaš? Čo mám spraviť? A ten mladý muž mu povedal, prosím vás, Svätý Otec, pomodlite sa za tie ubohé krokodíly.